Rozhlas a televízia Slovenska uvádza Ferda. Už prichádza Ferdo, náš priateľ Ferdo, náš kamarád. Ferdo všetko zvláda, triky ovláda, nezvyčajná. A keď sa raz vrúdzi, ocitneš tak vec, on ti príde na pomoc. S ním očakávaj všetko, iba nudu nie, je čas šiba stiel. A dobrodružstiev, plný tajomstiev, a chceš prijaj sa k nám. Korytnačka. Ferdo to srandu neskazí, na to sú jasné dôkazy. Ďalší príbeh porozprávaj. Pozerajte, deti. Tak to boli správy a teraz nasleduje predpoveď počasia na nedeľu. Meteorológovia nám sľubujú, že bude pekne a teplo. Až do neskorého večera sa na oblohe neobjaví ani len obláčik. Miestami však, možno aj na Konvalinkovej ulici, očakávame letné búrky. Ale dúfam, že vás to neodradí od nedeľného výletu, lebo slnko čaká na všetkých. A teraz hudba. Počuli ste, čo povedala? Celý deň slnko, môžeme ísť na výlet. Áno, áno, na výlet, áno. Ach, Kim. A zoberím zo sebou aj Marilyn. Tak rýchlo pobalte veci a hneď vyrazíme. Musíme preca nájsť v lese dobré miestečko. No poď sem ku mne. Nechám ťa v lese voľne behať, ale nesmíš sa zatúlať. Sľúbiš mi to? Však mi to sľúbiš. Hotovo, všetko som zbalila, môžeme ísť. Ahoj, Kim, idete na výlet, však? Áno, chceme si užiť slnka, tak ideme na výlet do lesa, vieš? Pozor, ideme! Juchu! Hádam si, nemyslíte, že keď je nedeľa, tak máte všetko zadarmo, vy vagabundi. To platí hlavne pre teba všetko, žrúd, aj keď si môj bratanec tretieho kolena, nedám ti na sekeru. Molly, v poslednom čase si tak pribrala, že by mohol byť tvojim bratancom z druhého kolena. Čo to hovorím? Mohol by byť tvoj dvojník. Ja živím veľa hladných krkov, ale vždy som za všetko poctivo zaplatil. Naša dobrá Molly vždy musí niekomu nadávať, ale jej egrešová šťava je dnes zase výborná. Aspoň stokrát som vám povedala, že nemáte pri jedle mliaskať. Zoberte si príklad zo svojho malého bračeka. Trocha šťavy nebude nikomu chýbať. Zmizni, ty zlodejka! Teraz už aspoň viem, kto mi vždy v noci kradne moje cukrové napolitánky! Polícia, pomoc, zlodeji! Prečo mi nikto nepomôže? Mám pocit, že nás potrebujú, teda na plný plyn! Ako to, že sa na ceste povalujú konáre stromov? To je celá banda. Ľahne si, kde sa jej zapáči, bez ohľadu na okolie. Ale ja ju to odnaučím. Dám jej takú pokutu, že sa jej bude až z hlavy pariť. Som zvedavý, čo potom urobí. Usilovní policajti zasa prichádzajú neskoro. Zlodeje už dávno za horami, za dolami. Pokutové lístky viete napísať hneď. Ale keď niekto kradne egrešovú šťavu, tak vás niet. Ha.
To je ale horúčava. Ešte šťastie, že máme kabriolet. Čo robí Marilyn? Vyhrieva sa na slnku. Vy drzí votrelci, nemôžete brať ohľad na prírodu! Tu sa mi celkom páči. Áno, vyzerá to tu celkom pekne. Nezabudni na kôš s jedlom. Adam si nemyslí, že ja nemám chuť na chrumkavé kuriatko. Tak, a tu rozprestriem deku. Je tu rovinka a nebudú nám stále padať poháre. Marilyn, trochu sa tu poprechádzaj, ale nechoď ďaleko, nestrať sa mi. Poď sem, Kim, všetko je už pripravené, čakáme len na teba. Idem. Chutné. Neviem, prečo Marilyn nemá rada kuriatka. Asi sa bojí, že jej potom narastú krídla. No, už sme tu. Kde je ten zlodej? Aha, vy múdri policajti. A muchu ste náhodou nezatkli. Odletela, čo ste slepí, musela vám vletieť do náručia. Nehovorte mi, že ste ju nevideli. Už raz som vám povedala, že je to potvora. Vždy sa vkradne do mojej kuchyne a obslúži sa bez toho, aby zaplatila. A minulý týždeň dokonca prišla tá bezočivá mucha na moje drahocenné zimné zásoby. Na to som pracoval celé leto, aby sa niekto na mne priživoval. To musí byť zemetrasenie. Čítal som, že pri zemetrasení si máme ľahnúť pod stôl a prikryť sa obrusom. O, môj bufet! Všetko je v troskách a v prachu a pri zemetrasení nedostanem od poisťovne ani halier. Nie, nech to už prestane. To zemetrasenie zničilo celoživotné dielo. Isté je to pre ňu ako úder do hlavy. Kde som? Potrebujem niekoho, kto mi pomôže a prevráti ma na brúško. Je po zemetrasení, môžete mi poďakovať, že som vás zachránil. No, ďakujem pekne. Zachránil. Tak, policajti, zlodeja ste nechali újsť. Teraz aspoň pomôžete pri odpratávaní. To je volanie o pomoc. Možno niekoho zasypalo. Pomoc! Pomôžte mi, počuje ma niekto. Pomoc! Pomoc! Čo je to za obludu? Nepýtaj sa tak hlúpa, radšej mi pomôž. Sama sa odtiaľ to nedostanem. To zemetrasenie iste vyvolalo toto veľké, ťažké a nebezpečné monštrum. Také niečo som ešte nikdy nevidela. Čo je to za zviera? V Hollywoode to volali Godzilla. Možno je to nejaký príbuzný, alebo čo? Netreb hlúposti. Keď budem dlho ležať na chrbte, tak sa zadusím. To monštrum rozpráva, tak to potom nie je ani Godzilla, ani tank. Pomôžme mu. Ahoj, Ferdo, príď, prosím ťa, sem, sme pri Molinom bare a prosím ťa, prines... Ferdo, musíš sem okamžite prísť, priveď koníka a prines silné lano. Musíme postaviť kladkostroj. Najlepšie bude, keď prinesieš lano zo studne. Poď, Marilyn, už ideme domov. Marilyn, sľúbila si mi, že neutečieš. Kde si? Ocko, pomôž mi. Kde si, Marilyn? Nemohli by ste mi pomôcť hľadať? Musela zablúdiť len tu. Aspoň vidíš, že korytnačky nie sú také pomalé, ako si myslím. Môže byť hoci kde, možno ju ani nenájdeme. To predsa nemôže byť pravda. Marilyn, zajtra sa musíme vrátiť a pohľadať ju. Samozrejme, kým zajtra Marilyn nájdeme. Dúfam. Kedy
si ste sa ma pýtali, či by som nechcel na to... No, už musíme byť blízko, to je určite truhlíkov hlas. Ponáhľajme sa, kamaráti! Ty si teda ale pekné čudo, kto vlastne si? Vyťahnite ma, prosím! Myslím si, že by sme sa mali poponáhľať, mám pocit, že to monštrum má problémy s dýchaním. Akcia Monštrum sa môže začať! Si pripravený, Igor? Áno! Pevne sa držte, spustím vás dole! Ponáhľajte sa! Veľmi zle sa mi dýcha, nechcem sa zadusiť. Už môžete. Ide sa na to, koníček, ťahaj, poďme! Prestaňte sa smiať, radšej ma vyťahnite hore! To bol naozaj majstrovský výkon, Ferdo, a myslím si, že naše praveké monštrum sa cíti oveľa lepšie. Vyzerá ako plíšové zvieratko, nemám pravdu? Parlez-vous français, madame pramonstres? Hovoríš po rusky, alebo do you speak English? Vy ste popletenci, veď je to celkom obyčajná korytnačka. Ako sa voláš a odkiaľ si prišla? Volám sa Marilyn a stratila som sa. Patrí malej Kim Millerovej, Konvalinková ulica 10 a chcem sa tam vrátiť. Marilyn, poznal som v Hollywoode jednu Marilyn. To bola najkrajšia blondínka na celom svete. Ja odpadnem. Ako niekto môže pomenovať svoje monštrum? Chcem povedať kuritlačku Marilyn. Vedie to na popúkanie. Ja viem, že nie som žiadna veľká krásavica a preto sa mi nemusíš smiať. Truhlík, prestaň. Radšej vymysli, ako Marilyn pomôžeme. Ferdo, ty máš všade príbuzných. Nepoznáš nikoho na Konvalinkovej ulici? Náš bratanec Ramzes býva na Púpavovej ulici. To je hneď vedľa. Bratanec Ramzes, faraón, no jasné, prečo som na to hneď neprišiel. Pošleme mu telegram. Idem rýchlo zatelefonovať na poštu. Ja je tam na koničku. Dobrý deň, chcel by som poslať telegram. Mravec Ramzes, Púpavová ulica 11, 4. poschodie. Milý bratanec, našiel som korytnačku menom Marilyn. Prosím, oznám to Kim Millerovej, Konvalinková ulica 10. Milý bratanec, našiel som korytnačku menom Marilyn. Prosím, oznám to Kim Millerovej, Konvalinková ulica 10. Jedno by ma zaujímalo, Ferdo. Ako je možné, že nejaký mravec sa volá Ramzes a je faraón? To ti môžem veľmi jednoducho vysvetliť. Sadni si sem. Celý príbeh sa začal v starom Egypte pred 5000 rokmi. Tam sa stavali pyramídy. V nich sa egyptskí králi nechávali pochovávať. Dnes to už takmer nikto nevie, ale náš národ vtedy pomáhal pri stavbe pyramíd. V starých knihách sa o tom píše málo. Bola to veľmi tvrdá práca a dozerali na ňu práve takí tvrdí dozorcovia. Trocha pohybu, lenivci! Ale v skutočnosti nemali veľa práce. Robotníci boli veľmi usilovní, takže stavba pyramíd napredovala neuveriteľne rýchlo. Hoci pracovné podmienky boli dosť nebezpečné a primitívne, práve tak ako aj nástroje vtedajšej doby, naši predkovia pristupovali k práci s horlivosťou a radosťou. Veľkému faraónovi sa to veľmi páčilo a preto povedal: Pristúpte ku mne, poddaný. Helmut, za tvoje zásluhy pri stavbe pyramíd povyšujem teba a tvojich potomkov do stavu faraónov. Odo dneška sa smieš volať ako ja, Ramzes, a toto meno môžeš ďalej používať vo všetkých nasledujúcich pokoleniach. Vďaka! Prepožičiam ti svoju náhradnú korunu a túto šatku, aby všetci vedeli, že si to všetko nevymyslel. A teraz zasa choď a postav ešte veľa takýchto pyramíd. To bol pozoruhodný príbeh, ale snáď mi nechceš nahovoriť, že bol aj skutočný.
Ja som sa rozhodol, že tento príbeh je pravdivý. Niečo také čudné si predsa nikto nedokáže vymyslieť. Nie, to si ani nikto nevymyslel. Helmutovi, či vlastne Ramzesovi potomkovia, žijú v meste aj so svojimi poddanými, ktorí sú ešte stále takí usilovní ako pred 5000 rokmi. Pekárenská ulica. Čo si to dovoľuješ, ty hlúpy vták? Ja som predsa dôležitá úradná osoba. Ale to už náš poštový holub vôbec nepočul. Našiel Ramzesa, ktorý mal záhradu a spolu s ostatnými mravcami sa o ňu staral a odovzdal mu dôležitý telegram. Býva tu mravec Ramzes? Mám tu pre neho telegram z Chrobákova. Sem s ním, ja som Ramzes 1798. Hoď mi ho dole! Musím letieť hneď zasa ďalej. Dovidenia! Telegram poslal môj bratanec Ferdo. Hľadá dievča menom Kim Millerová z Konvalinkovej ulice. Má to byť tu niekde celkom blízko. To je možné, no v našej blízkosti je množstvo ulic. Ale o Konvalinkovej som nikdy nepočul. Škoda, že ten holub už odletel. Ak bratanec Ramzes dostal telegram, určite sa hneď vyberie na cestu za malou Kim. Áno, keď vie, kde je Konvalinková ulica. Ahoj, Ňucháč. Ahoj, Ferdo. Kde si bol tak dlho? Ňucháč. Kde si sa túlal celý deň? Už som si robil o teba starosti. Máme návštevu, korytnačku. Teraz pre ňu namaľujeme niekoľko obrázkov. Ďakujem, Ňucháč. Tak, s troškou námahy z toho bude umelecký obrázok. Kedysi som chodil do maliarského krúžku. Celkom dobré. Ňucháč, priveď veveričku Lucku, potrebujeme jej pomoc. To je nehoráznosť. Umelec môjho formátu má kresliť čípky neuveriteľné. Urobte miesto! Urobte miesto! Musím núdzovo pristáť! Ešte, že sa mi to podarilo. Taký ťažký telegram som ešte nikdy neniesol. Budem si za to pýtať dvojitú výplatu. Toto má byť telegram, vyzerá to ako počmáraný kameň. Bratanec Ramzes píše, že doteraz nemohol telegram odoslať. Nikto mu nevie povedať, kde je Konvalinková ulica. To je neuveriteľné, ty vieš čítať hieroglyfy? Áno, niektoré chrobáky sú veľmi vzdelané. Ferdo, ideme! Ahoj, ja som veverička Lucka. Ty ale smiešne vyzeráš, ako niečo medzi papagájom a muchotrávkou. Ja som korytnačka a chcem ísť k svojej Kim. Dávaj pozor, Lucka, zoberieš tento obraz na okraj lesa, potom vezmeš tieto tabuľky so šipkami a upevníš ich na stromy smerom sem. Rozumiem. Malá Kim náš telegram určite raz dostane. A potom príde po svoju Marilyn. Nie, za ňou smutno. Netráp sa. Už aj tam bežím. Tabuľky budú hneď na mieste. Ahojte. A dávaj si pozor. A neklepni si po pazúrikoch. Nemusíte sa báť. Ramzes 1798 volá poštového holuba. Hláste sa. Ramzes 1798 volá poštového holuba. Trocha zvýšim počet voltov. Možno ma potom bude počuť. Beda, čo je to? A to všetci s nadšením hovoria o veku techniky. Ramzes prvý určite nemal takéto problémy. A keby sme to poslali starou dobrou morzeovkou? Áno.
Ramzes, stop. Súrna správa pre rodinu Millerovú, stop. Konvalinková ulica 10, stop. Vysoká ulica? Ružová ulica? A Konvalinková ulica? Dúfam, že sú doma, inak by celé toto lietanie bolo zbytočné. Kto si? Pozor, posun sa trocha. Vedela som, že existujú poštové holuby, ale takéto s taškou som ešte nikdy nevidela. Tak? Áno. Čože? Oni našli Marilyn! Neuveriteľné, čo tá všetko zje? To je žrút. Kamaráti, mám fantastický nápad. Viete, čo urobíme, keď si po Marilyn nikto nepríde? Založíme si tu v Chrobákové Disneyland. A Marilyn bude hlavnou atrakciou. Čo vy na to? Taká som šťastná. Vedela som, že zasa nájdeme Marilyn. Tak, tu sme boli na výlete. Ako ju len nájdeme? Pozrite sa tam hore. Aha, obrázok a šípky, kadiaľ máme ísť. No tak poďme. Skryte sa, prichádzajú ľudia. Upozorni na seba, prichádza tvoja kým. Možno som jej mal utkať sieť, aby si ju chytila. Majte sa dobre, kamaráti, a vďaka za vašu pomoc. Nikdy vám to nezabudnem. Áno. Moja stratená, konečne si zasa pri mne. Od dneška budem na teba dávať lepší pozor. Chcela by som vedieť, od koho som dostala telegram. Podpísaný bol Ramzes 1798. To je bláznivé. Čože? Chceš mi povedať, že ťa našli tieto chrobáčiky? Ste roztomilé a pravdepodobne aj múdre. Ani vám neviem povedať, aká som vám vďačná, že ste mi našli moju Marilyn. Počkajte, niečo tu pre vás mám. Dúfam, že nie sú priveľké. Rozdielte si ich. Nie, že si ich niekto strčí celé do pusinky. Keď budete v meste, príďte ma navštíviť. Majte sa dobre. Ste najlepšie chrobáčiky na celom svete. Kim je síce milá, ale neviem, čo s nimi budú robiť naši kamaráti. No prosím, kto by to bol povedal? Teraz máme priateľov nie len na vidieku, ale aj vo veľkom meste. Ktorý človek by sa potešil, keď ho navštívi červotoč? Truhlík zasa nerozmýšľa. Máš pravdu, Arambula. Červotoče nie sú vôbec u ľudí vítané. Oveľa viac sa potešia, keď ich navštíví tlstý pavúk. Tak, nastupovať. A teraz už rýchlo domov. A tak idú traja, nie počkať, štyria Millerovci naspäť domov do mesta. Ešte šťastie, že telegram našich kamarátov malá kým dostala, inak by Truhlík uskutočnil svoj bláznivý nápad a otvoril by v Chrobákové Disneyland. A to by predsa nebolo to najlepšie pre malých chrobáčikov. Alebo áno? Čo si vymyslíte? Skvelé kúsky, Ferdo, báječný Ferdo, predviedol nám. V slovenskom znení účinkovali Peter Rúfus, Martin Zatovič, Eva Večerová, Zuzana Kronerová, Ivan Vojtek, Peter Marcin, Matej Landl, Ján Kroner, Jozef Švoňavský, Henrieta Mičkovicová, Monika Hilmerová a ďalší. Pre televíziu Markíza vyrobilo ZG Production. Spolupracovali Zuzana Gumbirová, Anna Nedelčevová, Tomáš Krchlík, Monika Dudláková, Silvia Pšenková, Peter Slivka, Zoja Rajčoková a Juliana Ďurišová.